Brezáň. Takisto 17 rokov má Alex Mišiak, ale ten už zbieral seniorské skúsenosti aj v priebehu uplynulej sezóny. 6 zápasov v základnej časti a jeden zápas playoff odohral aj v drese HKM a 4 stretnutia v základnej časti a ďalšie 3 v playoff pridal v drese farmárskeho Žiaru nad Hronom. A takisto zaujímavým menom je aj Alex Ferreira, mladý 15-ročný Kanaďan, ktorý už aj v lani obliekal dres z volenských mládežníckych kategórií. Takže aj dnes taký zdravý mix skúseností, ale aj mladíckej dravosti a uvidíme, ako sa bude týmto mladíkom. Skoro sa im to aj podarilo hneď v prvom ročníku po ich páde do nižšej súťaže, keď sa dostali až do baráže, ale tam neúspeli s Jagrovým Kladnom. V tejto chvíli sme videli tvrdé narazenie mladého 15-ročného Ferreiru, ktorý sa pokúsil nahodiť puk naspäť do útočného pásma. Zaujímavosťou je, že Alex Ferreira má len 15 rokov, ale 190 cm. Takže vyrastá vo Zvolene ďalší robustný zadák. V minulej sezóne už hájil farby HKM Zvolen v mládežníckych kategóriách. Na ľad sa v tejto chvíli dostáva aj štvrtá zvolenská formácia, ktorú tvoria hráči Žiaru. Ofenzívny výlet Michala Beňa. Pokus o zakončenie. Hecel teraz na tento puk nedočiahol. Berani sa poľahky odzbrojili, ale treba pochváliť kompaktnosť zvolenského tímu, ktorý okamžite si zobral puk na svoje hokejky. Sledujeme, ako dopadne táto situácia. Toto bol len pokus o nahodenie do predbránkového priestoru. To sa nakoniec aj podarilo. Ale sledujeme Zuzinové obhodenie. Snažil sa posielať puk do priestoru, kde mu nakorčuloval Viedenský. Viedenský z prvej sa snažil prihrávať pred bránkovisko, kde stal Patrik Marcinek. V tejto chvíli už puk opustil útočné pásmo. Oba tábory striedajú. A na tribúnach vidíme nielen fanúšikov, ale aj Radovana Bondru, ktorý si dnes z pozície fanúšika má možnosť vychutnať tento súboj a sledovať výkony svojich spoluhráčov. Teraz prichádza defenzívne zaváhanie, všetko musí riešiť Bolo. Toto je situácia, ktorá sa zrejme trénerovi páčiť nebude. Bolo mal veľmi dobre vytesnený ten priestor pri bližšej žrtke, ale prišlo tam zaváhanie dvojice Beňo a Ferreira. Rytieri už potrebovali dostriedať, opäť sa dostáva na ľad prvá formácia, ale teraz sa musia brániť. Vynikajúci zákrok. Oľo bol pripravený na túto strelu z veľkej vzdialenosti z hokejky tohto muža. Mimoriadne skúsený Pavel Sedláček, ktorý je kapitánom Beranov Zlín. Zlín si vypýtal prihrávku, Viedenský sa dostal cez trojicu brániacich hráčov v strednom pásme. Zlín stále pri puku, ale veľmi tesne bránený. Stále sa snaží prvá formácia niečo vymyslieť. Viedenského ľahučká žabka. Videl tam Alexa Ferreiru, ktorý si pohybom vypýtal túto prihrávku na opačnú stranu. Peňo fantasticky našiel Marcineka, sledujeme na jeho zakončenie. Teraz bol Marcinek v obrovskej príležitosti, ale všetko vyriešil. Priestor dostala
tretia formácia s Mišiakom, Jendekom a Gronom. Pereira poslal puk na opačnú stranu. Nepríjemné nahodenie, ktoré musel krotiť zlínsky brankár. Peťo na Halbert. Aj keď ide len o prípravný zápas, ale samozrejme ani jeden z tímov nechce odísť ako porazený. A najmä Berani, ktorí v tom útorkovom dueli neúspeli s Prostejovom. Sledujeme túto nebezpečnú situáciu, prišlo tam aj k zakončeniu, ale to nebola strela, ktorá by Tomáša Boľa mohla významnejšie ohroziť. Ale každopádne aj Berani chcú ešte v úvodnej tretine skórovať. Stáva nám niečo viac ako 2 minúty, Zvolenčania vedú zatiaľ najtesnejším jednogólovým rozdielom. Pereira hľadal Beňa na opačnej strane, ale stále Berani pri puku. Veľmi aktívne sa teraz snažia niečo vymyslieť a darí sa im Rytierov udržať v hĺbke vlastnej obrannej tretiny. 2 bolové výborné zákroky. Všetko vyriešil teraz Zuzin, ktorý počkal. Táto zadovka nebola úplne ideálna, ale videl tam Šího, ktorý si pre ten puk skúšal sa aj o takúto sťahovačku a o zakončenie, ale tvrdo narazil na pilier defenzívy, ktorým je Petr Holík. Sledujme však túto situáciu, teraz už bolo len bez hokejky, sledoval, odkiaľ k nemu ten puk priletí, stále Zlín pri puku. Takže naozaj veľmi dobrý vstup z pohľadu Beranov. Tak ako od úvodu zápasu diktovali tempo Zvolenčania, tak v tejto druhej tretine. Ako by si to týmy vymenili. Chcel opäť zapísať streleckej listiny. Teraz to však nevyšlo podľa jeho predstav. Alex Ferreira na túto ťažkú prihrávku nedočiahol. Ľahká žabka na jedného z hráčov, ktorí sa dostávali k zakončeniu spomedzi kruhov. A v tejto chvíli zdvihnutá pravica hlavného rozhodcu a bude sa vylučovať. Tentokrát si presilovú hru zahrajú hostia zo Zlína. Tí sa snažia ešte využiť početnú výhodu. Zvolenčania naopak potrebujú čo najskôr získať puk. Zlín teraz v šestici oblieha zvolenskú obrannú tretinu. Veľmi pekná kombinácia, veľmi pekná sťahovačka, aj zakončenie. Ale našťastie pre Zvolenčanov táto individuálna akcia Petra Holíka gólom neskončila. No a zóny. Ale sledujme, ako sa podarí Rytierom prekaziť tento veľký ofenzívny tlak, ktorý už trvá takmer polovicu úvodnej tretiny a naozaj Berani sú zatiaľ aktívnejším a nebezpečnejším tímom v tomto druhom dejstve. Opäť sa dostávajú do útočného pásma. Teraz však ale môžu aj Zvolenčania zaútočiť. Peter Zuzin, má tam Marcineka, Zuzin, stále Zuzin. Marcinek sa snažil zakryť si puk, ale to sa mu nepodarilo. V úvodzovkách
rozdýchať na trestnú lavicu. Pokračujeme však v nezmenenom počte, ale okamžite po hadzovaní vystrelila nad hlavu pravica hlavného rozhodcu, takže opäť si Zlín zahrá presilovú hru a snaží sa ešte čo to využiť aj v šestici. Po tom, čo brankár Pavelka už opustil svoju bránku, v tejto chvíli sa píska a zadržanie. Bude vylúčený jeden z doma a 20 sekúnd zostáva do skončenia tejto početnej výhody, ktorú majú hostia k dispozícii. Nepresná prihrávka opäť dáva výhodu Zvolenčanom. Kudrna atakuje rozohrávku súpera. Takisto nazbieral veľmi cenné sekundy. Ferreira podržal puk, poslal ho do útočného pásma, no a v tejto chvíli sa končí presilovka Zlína. Poľo teraz pozeral na ten puk, ktorý z výšky padal do jeho bránkoviska, nedokázal ho udržať a Zlín naďalej využíva aj ten tlak, ktorý si vytvoril ešte v presilovej hre. Stále sa snažia hráči v modrých dresoch niečo vymyslieť. Bolo opäť ten puk poslal len mimo svojej ľavej žrtky. No a až v tejto chvíli Hecl naďalej, tak ako počas celej druhej tretiny. Drží Zvolen vo vlastnej obranej tretine. Teraz výborná práca Tylera Sheehyho, ale len nakrátko dokázal odzbrojiť útočiaceho protihráča. Zakončenie opäť bolo. Teraz tam Zdeněk Sedlák obkorčuloval mladého Alexa Ferreiru. Teraz vidíme ten moment a Boľovi nezostávalo nič iné ako prikryť tento puk pred fínskym protihráčom Jesse Pauku. Tam už to sú teda veľmi pekné momenty, ktoré teraz sledujeme na oboch stranách. Takže diváci síce s výsledkom zatiaľ spokojní byť nemôžu, najmä tí domáci fanúšikovia, ale predvedená hra ich určite nudiť nebude. Sledujeme ďalšiu príležitosť. Dron bol narazený a naši, že striedanie brankárov. No a Zvolenčania tohto nového muža medzi tromi žrďami zatiaľ vôbec nešetria. Uvidíme, či dostane priestor náhradný brankár aj na strane Zvolena. Dnes je na svoju príležitosť pripravený 17-ročný Patrik Brezáni, ktorý bol aj na nedávnom Hlinka Gretzky Cupe v drese slovenskej mládežníckej reprezentácie. Takže talentovaný brankár vo farbách Zvolena. Sledujeme však túto situáciu. Opäť bolo, musel byť na pozore. Bol tam pokus o drobný blafák, ktorému odolal. V chvíli sa píska zakázané uvoľnenie. Ale viackrát sme už aj predtým videli túto snahu o rýchle vysunutie hráčov. Aj znižuje rozdiel v skóre len na jednogólové. Takže toto Zvolenčania potrebovali a uvidíme, či ich to nakopne, aby v tomto pokračovali aj ďalej. Určite by si prijali nielen hráči, ale takisto aj fanúšikovia, keby videli vyrovnanie. Tomáš Bolo teraz trošku mal problémy s touto náhodenou strelou, s týmto pukom, ktorý smeroval na ňo, ale dokázal ho zneškodniť. Šramaty. Jeho nastrelenie sa odrazilo a nechýbalo veľa, aby to mal aj na ďalšie zakončenie. Ferreira odstavený. Teraz si aj Berani pýtali presilovú hru po predchádzajúcom zákroku a tak sa aj stane, pretože už sú
na ľade v šestici, jeden z dvojice hlavných rodcov to všimol a Hecl okamžite vyváža puk do útočnej tretiny. Stále Hecl. Bol však odzbrojený. Bol to Jan Pól, ktorý si tento ofenzívny únik postrážil. Teraz Zlončania len tak, že sa neocitli šiesti na ľadovej ploche, po tom, čo tam naskočil Mišiak. Táto prihrávka od Beňa Mišiaka nenašla. A puk sa vracia naspäť do obrannej tretiny domáceho tímu po zakázanom uvoľnení. Vidíme radosť na tribúne. Malý fanúšik so šálom, tak ako sa patrí, prišiel povzbudiť zvolenských rytierov. Terani úspeli na vadzovaní. Veľká obeta v podaní Stanislava Grona. Ďalšia krížna prihrávka. Teraz Zlín opäť dominuje svojou rýchlosťou a bojovnosťou. Vidíme aj tú zvýšenú agresivitu. Nahodenie, ktoré našlo Ferreiru. Hecl čaká ešte, kým naskočia na ľad jeho spoluhráči.